Takže četiku, vítajte pri poslednom partionom z portálu, pretože už sme niekde na konci. Minulé to bolo super. Ťa predbehli, jojojo, první sa poser, ty špinavec. Comedy gold here, comedy gold, jo, to ver, jo, dneska to ide. Ja som spadol! To som mal spadnúť? Asi mal, že? Čo sa tu deje? Ja som sa tu niekde prepadol. Aké nebo dál? Perfektný. Je tam asi 6 nových tých... Počkaj. Kocka padne. Tu sa odrazí. Tu sa odrazí. Vrete sem. Sem vletí. Ale niektoré veci sú dosť ako neintuitívne, no. No do prdele. To sme v ríti, chat. To sme v ríti. Toto nedám. Som bagaňa. Tak. Tu hrnám tichšie ešte. Fousku! Čau, fuzatý bratře! Fuzatý bratře! Jak sa máš, Fousku? Ďakujem ti krásne za raid, dámy a páni. Moje meno je Skodos Studio, práve teraz dohrávame portál, potom budeme hrať DBDčko, streamujeme vždycky 3 dní v týždni, Fousek je môj v podstate už bývalý kolega zo streamzónu, respektíve už není bývalý, pretože už ani ja nie som zo streamzónu, ani Fousek nie je v streamzóne, takže v podstate sme obaja zase kolegovia. Takže tak, Fousek, krásny večer ti prajem, vítajte všetci, čo ste dorazili od Fouska, čo ste dnes porávali na streame. 6 nových princípov, ktoré nikdy neboli urobené v DBD. A tu som niekde spadol do nejakej... Počkaj, jak som ja tam vyskočil? Do čoho som to ja spadol, chat? Neviete, kde som spadol? Tu nie som spadol do rúry. Počkaj, kam tá rúra? Aha, tu je tá rúra. A ja som tu vedľa bol. Aha, tu som spadol do jamy. A tu je oný portál. No. Potrebujem sa dostať hore nejako. A neviem ako. Mám tu most. Most. Najprv by som sa na ten most mohol dostať. Tak, to je prvá vec. Ako sa tá hra volá? Portal Revolution. Je to robené od fanúšikov portálu. Teda nie je to ani priamo od vývojárov, ale fanúšikovia portálu, takže... A je to ale fakt akože dobre, nie je to, že shit nejaký, čo urobili za 2 hodiny. Fakt je to akože premakané. A teraz, keďže mám kocku, tak ja by som tú kocku potreboval dostať sem hore. A vôbec netuším, jak sa sem dostať. Toto ma tu vyfľuslo, ale ja neviem, jak sa dostať donútra. Hej, tu to je fľusatko. Asi viem. Viem. Mám portál. Tak. Tá kocka poletí sem a vyletí sem hore. A tu hore ma počká tá kocka. No a jak sa hore dostanem ja? Jak sa hore dostanem ja? To je dobrá otázka. Toto tlačítko môžem stlačiť aj o niekade inokade, že? Jak sa hore dostanem ja? Stačí, aby tu bol ten portál. Jak sa hore dostanem ja, chat? Čiže, jak sa hore dostanem ja? Musím skočiť do tej rúry. To znamená, že musím vojsť do nejakého portálu. To by som mal dokázať urobiť. Toto dám sem. Toto dám sem. Portal Revolution, je to myslím z portálu dvojky robené. Žiak pozná, že sa žena chystá žiť z neco inteligentního, vieta začína slovami môj muž jednou řekl. Pekné. Pekné. Americké vedci zistili, že bazény na Titaniku sú stále plné. Súhlasím. A inak nezašli... Ahoj Marketka. Nenašli sa tam žiadne ľudské tela. Viete o tom, že sa tam nenašli žiadne ľudské tela? To je zaujímavá vec. To je za mňa zaujímavá vec.
Premýšľam. Keď vyčarujem portál, tak sa zabijem vlastne. Takže zomriem. Takže to není cesta. Kostižravá rybka ich pojedla. Americké veci zistili, že plašaté ľudia majú vlasy. Súhlasím. Víte, jak když rozkrojete jablko, budú z neho dve púlky? Dve polky. Ahoj, mám sa fajne. Kecali sme asi už na jedna pravidelnosť. Fosko, jak sa ti darí? Baba, rodina, robota, vôbec neviem o tebe nič, chlape. Ja som debil. Ja už som to mal čet. Ja už som to mal. Ja som tak sprostý, ja už som to mal čet. Len tu som mal spadnúť, na ten trampolínu som mal spadnúť. Ja som tak blbý. Dívajte, vám to hneď ukážem. Ja to mám, pozrite sa, easy club. Sem portál, jem sem. Jem sem. A jediná moja úloha teraz je odčarovať modrý portál a dáviť ho sem. Nie, červený. Bum. Rúra. Som tu. A teraz tu je oný. A toto isté v podstate má spraviť tá kocka. Čiže bum. Portál zmizne. Kocka sem priletí. Chytám ťa. A. Hotovo. Koľko sekúnd mi to trvalo? Vieš prečo? Lebo uplavali. Nie, práve že neviem, kde sú ľudia, vieš. Z Titaniku. We've done this before, so be ready to catch me. Kde sú ľudia z Titaniku? Kostižráva rybka ich pojedla. To je taká rybka. To je nejaká ryba, ktorá je kostižráva, to dúfam, že nie. Ideme spolu? 5,5 sekundy? No veď preto. Vespiro rozprávam normálne vtipy, ale väčšinou posielam úplne somariny. Remo je úžasný človek. Remo je úžasný človek. No dajte ešte niečo. Dajte ešte nejaké perly. Alebo nejaké hádanky ešte. Čer, ja mám vtip. Ja mám vtip. Kolízia, kapitola 7. Ja mám prečo vtip. Tu sme skončili s vtipmi. Prečo mám vtip. Vystresovaný chlapec na konci spovede. Prosím, a o spasiteľnú pokutu a kňazské rozrešenie. Všetko, konec tipu. Sme prehánej. Počúvajte, teraz vám poviem. Dobrý vtip. Žena ide do kostola a nie je si istá, či vypla elektrický sporák. Rýchlo sa začne modliť a hovorí. Anieličku, môj strážničku, prepni varič na jedničku. Môžete ísť výčet. Ja už mám. Oh, I found you. Who's that now? I was quite worried where that teleporter could have left you. At least you didn't suffocate on a wall, so that's good. Tell you what. Why don't you come back? Vidíš, Remo sa pobavil. A i ne, ten bol dobrý. Má to 3 ruky, 8 očí, jednu nohu. Jednu nohu, 8 očí a 3 ruky. Není to stojan alebo držiak alebo také niečo? Aha, to je on? To je ten žltý a to je ona. Niečo škaredé? No. Jednu nohu. Strom. Strom má jednu nohu. So that's the sort of guys you normally hang out with. Did you work with him? Čau Fokino, čau, pekný večer na tebe. Oh, I shouldn't have looked. Oh, solid ground at last. 8 očí, jednu nohu. I'll open the door for you. Ja musím dať na držiak niekam. Ja sa musím zbaviť.
Počkaj, počkaj. Tým neprelezem. Já upotřebuji někam strčit. Aby mě pustila. Tak, hura. Američi vědci zjistili, že neplodnost je dědičná, což znamená, že když tvůj otec neměl děti, tak ty mít děti taky nebudeš. To nefunguje, ne? Víte, proč je vagina kyselá, aby mohli lízat i diabetici? Jo, to je pravda, to vím, to vím. Čím a čím ideš hlbšie v mori, tým živočichy vyzerajú viac prekliato, takže šanca, že sa jedna z nich sa živí kosťami, iných rýb, by nemusela byť taká nízka. To je a viete prečo, a prečo draks vyzerajú tie ryby prekliato, čím viac ich hlbšie? Odpoveď na hádanku je niečo škaredé. Počkaj, to fakt je odpoveď? To nie je odpoveď, nie? Jedna zo siedmých, pome. Iba kocka, to je easy. Dobre, čo, to sme v ryti. To nedám dneska. To je čo toto? Čo to je? To čo robí? Je, ono to teleportuje, laser. Aaaa, toto čo robí? Aha, to tie kocky mi dalo znovu. A jedna je vstupná. Chypi, chypi, chapa, chapa, duby, duby, prišiel som dať resubos na tento stremos. Aaaa. Čo? Horvátik? Ďakujem krásne, 42 mesiacov tier 3, díky pane, cením tú podporu. Když to nakrmíš, bude to žiť, když tomu dáš napiť, umře to. Čo sa nemôže namočiť? Keď tomu dáš jedlo... hriankovač. Hriankovač. Pretože tlak. Pretože tlak nie, pretože tam nepotrebuje oči. Či? Mi to je tak easy, že normálne mám pocit, že som hlúpy. Kaktus? Keď tomu dáš jesť, tak to prežije, to nemôže byť kaktus. A nerob si zranu s kaktusom na môjom streame, halo. Tu laser musí ísť, dobre. Siedma nová mechanika, tu máme ďalšie, jasné. Ja som zomrel! Mňa to zabilo. Je to oheň? Oheň, no ale hriankovač to tiež môže byť, nemôže byť hriankovač? Á, tu je prvá. No prečo som padol teraz, čo som sprostý? Tak, a toto neviem, ale... Počkaj, počkaj. Ale tá kocka nemôže prejsť cez to, že áno? Ajeje. No, tu je laser, takže potrebujem túto kocku, takže ja si ju idem normálne zobrať a nepadnem do vody, hej. Tá kocka príjma. To je kocka, ktorá príjma. Týmto, že toto napojím, sa niečo stane. Nevráv mi, že to funguje cyklicky. Nevráv mi, že to funguje cyklicky. Počúvaj ma, táto hra je golden. Čo ti hrabe? Tak ti to pere proste. Dobre. To bol pokus o samovraždu. Toto. Tu nie je nič. Môžem ísť dole. Čo tu sú iba? Kocky. Pôjde. Ideme dolu. Dohráme to a ideme na DBDčko chat. No, laser vstupuje a takto vychádza v druhej. Toto bude už trošku zložitejšie. To asi nepôjde takto úplne, že? Pôjde. Dívaj sa. Mám sem. Kořeny má skryté v zemi, vypína sa nad jedlemi, stoupá pořád výš a výš, ale rúzne vidí. To viem, to bolo v Pánovi prstenu. Ja viem, čo to je. Nechám iným, ja viem, čo to je. Stoupá pořád výš a výš, ale výzdy, ale rázdy nevidíš. No. Už sa nám stačí dostať hore. Easy. Jak sa dostanem hore? Keď sa tam nedá dostať. Ešte ma zaujíma, čo sa stane, keď tu je ten laser. Hmm.
Zajímavé. Môžem jednoducho vyriešiť portálom, nie? A nemôžem. Nemôžem. To si ma nemohla takto zradiť. Ja viem, čo to je. Tam boli dobré hádanky, jojo. Ja viem, čo to je. To je hora. Hora. Mám jednu kocku. Počkaj, to je čistá odrazová toto. Ježin. Dobre. Toto by šlo vyriešiť tak, že tu dáš portál. A čo ešte potrebujem trafiť? To môžeme odraziť... Počkaj, a toto na čo mám napájať? Toto keď napájam, tak čo sú otvorené dvere? Á, ale dvere treba odpájať z troch strán, takže to musí... Mám nápad, keď to pôjde takto a ono sa to týmto znova vráti. Tak. Teraz do tejto to vstúpi. A táto proste spraviť toto. Otoč sa normálne. Otoč sa. Otoč sa. Dobre, takto sa to 100% riešiť nemalo, ale je pohoda. Zatiaľ mi ten Menmong celkom pomáha, musím povedať. Odhadliš logo na For Conjuring? No daj. To viem, daj ďalšiu. Naša odborná porota vás vybrala ako model pre sochu rok 2003 s názvom Krása odchádza, hlúposť je večná. Píšem ti pomaly, lebo viem, že nevieš rýchlo čítať. To je veľká pravda. Už by som dala peniaze do obálky, ale nemôžem, pretože je zalepená. Dobre, idem ja, chat. Idem ja. Idem ja, dochádzam, mám vtip, idem ja. Kjols? Presne tak. Mám vtip. Jurko sa pomaly vlečie do kostola, hrozne sa mu tam nechce. Po návrate domov sa ho mama pýta. Tak ako? Stihol si prísť včas? Jasné, mama. Keď som vstúpil do kostola, práve mi spievali Vítaj, hosťu najzácnejší. Tomu nechápem ani ja tomu vtipu. Takže ešte jeden. Ferko stojí pod vianočným stromčekom a rozplýva sa. Toto všetko mi doniesol Ježiško? Pravdaže, tvrdia rodičia. Chlapček si dá ruky v bok a vyčítavo na nich pozrie. A čo ste mi potom dali vy? Parchan nevďačný. Jasné, laser, toto sa čo stane? Padne kocka. Dve kocka padla. Dobre. Máme tu niečo? Tu je niečo zaujímavé? A? Ešte niečo zaujímavé tu je? Ježiň, tu je most. No dobre, na prvú dobrú by som spravil toto, nie? Dáš sem kocku. Jednu. Do nej to ide. Napojíš toto. A zistíš, že sa niečo stane. Neviem čo. Idem pozrieť hore. Čo sa stalo? OK, funguje most. Super. Takže tam teraz dokážem... prejsť asi. A toto má vyodpáliť naspäť. Kam ma to odpáli? Sem ma to odpáli. Na tento bod ma to odpáli. OK. A na čo mi je dobre byť tu? Odpáli ma to hore. Tu je jeden portál dolu. A tu je východ. Ale není napájaný. Pretože východ sa napája kde? Východ sa napája tu. No. Čiže potrebujem napojiť toto, pretože tam sa nedostanem bez mosta. Čiže potrebujem byť tu, hore si nechať portál a potom niečo zmeniť. Podľa mňa. To je môj názor. Takže ešte raz, idem sem, odpalím sa hore, nechám si tam jeden portál a potom toto presmerujem a toto druhého. To by mala byť pohoda. Takže idem hore, mám tu portál, modrý portál, tu mám. Takže modrý portál tu mám a teraz potrebujem, červeným sa dostanem hore a potrebujem len, aby ten laser šiel do toho. Takže teoreticky... Aha, už viem. Už viem, aj som si to všimol, že toto dáme sem. Tak, to ide do toho a keďže toto ide do toho,
Tam portál sem, to je najmenej. Portál sem. Môžem pokojne skočiť dolu, asi nie. Môžem. Páže, som posral, čet. Páže, ja sa budem stať hore. Som posral. Mám most. Jak sa dostanem z hora sem? Aha, ja som debil. Ježiň, ja som ta... Počkaj. Ja som tak sprostý, čet. Tieto Vianoce pre mňa neboli také boom ako minulý rok, neviem prečo. To sa im nestáva. To sa im nestáva. Tu si nechám portál, skočím dolu. Keďže hore mám portál, vypýtam si dve kocky. Jednu z nich odnesem naspäť hore. Ako vstupnú kocku. Druhú z nich vyniesiem po týchto schodíkoch. Nasmerujem do portálu. End mám otvorený. Preskočím bránou a vyjdem von. Koľko sekúnd? Toto som si hovoril pri kokún. Kokún je čo? Ani pre mňa. Píšem ti po... Jo, presne. Na Vánoce bratr a sestra dostávali dárky. Sestra mala hromadu dárkov. Bratr len jedno autíčko. Sestra na nej kričí. Jaj, ja mám všechno a ty jen autíčko. A bratr. Niekto má autíčko, niekto má rakovinu. To je... Ako, ale tá sestra bola tiež akože svinia, hej. Že bola hnusná. 6 zo 7, chat. Puzzle hráčo vyhrala Game Awards za najlepšiu indie hru. Joj. Port... No tak vyskúšame to, hej. Vyskúšame, čo sa stane. Za to nič nedáme. Ďalší portál. A tu som spadol. Dole. Dobre. Tam je niečo, nejaké niečo, tu keď toto stlačím, čo spadne kocka, obe sa odrazia, ku mne prišli, tak som vďačný, tu je laser, takže jednu dám tam a uvidím, čo sa s tým bude darobiť, čiže neviem, čo sa s tým darobiť. Kokún, to je fakt tak dobrá hra, počúvaj ma, ja milujem puzzle hry, len škoda, že ľudí tak nebavia, lebo sa musím sústrediť na tie hry a potom sa nesústredím na hranie. No a čo mám robiť? Čo mám robiť? Tu mám niekde dať laser. Tu mám laser sem hore a čo vám hrabe tu, ako tam dám. Ja jasné, toto stačí takto sem a spravím laser. Dobre, a čo spraví ten laser? Čo spraví ten laser? Zdvihne plošiny. Takže na ne môžem pristať logicky, že áno, chápem. No dobre, a jak sa dostanem na začiatok, aby som znova vyskočil? Chápiš? Tam sa dá hore niekde dať portál alebo niečo? Je tam nejaká plošina na portál? Dobre, čiže keď sem dám proste modrý portál, alebo sem červený, tak sa to otvorí. Dobre, v pohode, chápem. Aha, tu je trampolína. Týmto sa odrážim sem. A dám dva portály, jasné. A kým budem letieť, musím trafiť oba. No poďme na to. No, neskoro. Neskoro, povedzme si pravdu. Musím triafať skôr. Tak, v poriadku. Som tu. A tu máme čo? Máme tu turetky. Počkaj, prosím. No tu si niekde dám portál, podľa mňa. Jo, tu mám portál. Dobre, mám tu portál. A teraz môžem skočiť dolu a jednu kocku si zoberiem hore. A tú správnu hlavne, hej. Takže túto. Tak, túto zničíme turetky všetky. Hotovo. Milujem tú hru.
Vieš prečo sa vožičkári boja smrti? Lebo mu jej neutečú. Nika vyčítala, že či nechcem hrať aj iné hry, lebo hrala niekoľko puzzle v krátkom... Lebo som hral niekoľko puzzle hier v krátkom intervale, ale mám ďalších 16 pripravených. Chápem. Nechceš natáčať na YouTube videa z toho? Chuck Norris, keď hodí koliesko salami do DVD prehrávača a prehrá sa mu celá zabíjačku. He wants to use the unstable spire teleporter to put together. Lebo do neba vedú schody. No jo, no, teraz čo, všetko naraz, že? Všetko naraz. Toto niečo vcucne. Niečo to vcucne a niekde to vycucne. OK, chápem. Ďalej tu máme čo, laser, jasnačka, hore sú kocky, super, tam sa nejako musím dostať, neviem jak. Tu je niečo hore, tu prší, nemám sa umyť. Víš proč hubení lidé mluví vždy na rovinu? Nejsou zvyklí chodiť okolo horkej kaše. To je pekný vtip, to je celkom aj taký, akože taký hlboký. Dobre, nevidím tu nič zmysluplné. Skúsim proste do tohto skočiť nejako. Neviem ako, ale... Ty kokos, čiže toto začína byť dosť zaujímavé. Tam nedoskočím, nie? Ani šanca. Dobre, začínam mať problémy, lebo neviem, že nič. Neviem nič spraviť. Toto ma vypluje, umie... Tu asi spadnem a vyletím. Takže teoreticky, keď skočím do tohto... Á, pozor, tu je plošina. No ale tu nemám odkiaľ letieť, tu nemám odkiaľ skočiť. Prečo ja som človek, ja nie som robot, ja som človek. Keď sa pozrieš, neviem, kde ti to ukážem, tu si to ukážem. Vidíš, ja som človek, som dievča. Vidíš? Som sexy kočena. OK, tu sa dá letieť a spadnúť, ale tu není portál. OK, toto je zaujímavá hra. Toto je zaujímavá. Není tu niekde ako tajná prepadlisko do toho turbíny? Vidíš, lebo to je zo spodu aj spredu. Počkaj, čo tam je trampolína? A... OK. Takže. Tam bola celý čas trampolína. Takže sem sa dáme prvýkrát. Kde som? Tak, výborné. Výborne. Takže, konečne sme niekde. Keď toto kliknem, čo sa stane? Skákajúca ona, ha? Do prdele. Ježi. Prečo sa skončilo na strope všetko? Ojoj. Tam musím preskákať. Čiže musím to absolvovať ešte raz a preskákať to. Skočím sem a tu mám dve kocky. A je tu iba jeden vstup, ktorý je tu. Tam dám laser a následne to preskáčem, ne? A počkaj, kde je exit? Ja vôbec neviem, kde je exit. Asi máme. Toto mi stačí preskákať, myslím. A môžem rovno skočiť, to je super. Ani slovo. Ani jediné slovo. Ani jediné slovo. Pizza došla, dobrú chuť prajem. Uhú! Dobre, sme tu. Dobre, sme tu. Mám laser, ten dám sem. A čo sa stane?
Alebo sem. Alebo do oboch. Čo som tým získal? Vypol som vodu. Vypol som vodu. Jasné. A teraz mám tú modrú vec nakydať do toho a preskákať hen tam hore. To je easy. To je easy. Je to easy? Je to easy. Tá modrá pôjde sem. Čiže najprv sa potrebujem dostať hore. Čiže čo spravím? Sem dám portál. Dobre, to ste nevideli. Čau Roman, jasné, užite hranie. Samozrejme. Nie, nie, neskač, neskač, nie. Ty smrad. Ja som nechcel ísť sem. Chápeš? Dá sa to umyť. Ja to musím umyť. Ty môj blázen. Keď dám toto preč, padá voda, nie? Aha, tak nie, tá voda ide do otoku, takže to nieč. Počkaj, takže... Počkaj. Keď sa potrebujem dostať hore... No dobre, som dement. Dobre. A teraz. Modrý slis. Potrebujem dostať do tohto. Čiže niečo takéto by malo fungovať. Presne tak som si to predstavol. No a teraz by mi malo stačiť skočiť do tej turbíny. A hotovo, nie? Do riči. Ha! To... Dobrú chuť, Stevie. Neviem, či to bola prvá osoba, neviem, či by som bol prvá osoba. Prečo, Drax, keď streamuješ? Tam je aj robot, jojo. Myslím, že v portáli dvojke si robot. Dobre, chat. A teraz, potrebujem... si sem pričarovať túto kocku. Sem, hore. A keď si ju zoberiem so sebou... Počkaj. Čo sa stane, keď zoberiem za sebou? Tu nie je stena, chápeš? Čiže tu nemôžem nikde nehať portál. A znova to ne... Aj ja som taký dement! Však už nepotrebujem, aby to pršalo. Však už je to tu namočené, chápeš? Ty kokos. Chápeš? Skočím, aj s kockou. To čo bolo? Ty bazmek? To prečo? Ma tak zrýchlilo. To bol nejaký bug? No. Opustíme si pozrieť novú reakciu na Roasted. Učekaj Matúško, užij si ju. Díky, že kúkaš videjka. Čo idete hrať, Roman? Máte tu hrozne veľa ľudí zelené mená. Marketka, ľudská, Roman. YouTube Studio, nová notifikácia. Osmička, chapter execution. Poprava, vzdialená poprava. So, I have decided. You betrayed me twice. I have given you enough chances. Something tells me that your new little friend managed to turn you against me, so I'm just going to kill you. Now, before you become any sort of threat. Again, thank you for your help. You served us well. Now you might be thinking, but Sterling, Sterling, my dear. No. Don't do that. Where are you going? Milé, v každej hre ma chce zabiť. Streamia, na čo strihať? Však daj tam celý priebeh. Ľudia, teraz pozri, prišiel Tribet a chcel proste vedieť, jak sa on prejde nejakú časť hry. Vieš? A hlavne, keď sa tu hlavolami, tak to ľudia chcú vidieť, vieš, jak sa robí. Kam ja mám doletiť ďalej? No, tu je stena.
Že by nemusím vôbec nikam skákať? Alebo musím? Neviem, kam mám ísť? Sem. Meet you inside. Lušiť, čo je? No však si to ľudia pretočia, chápeš? Toto biele viem, čo je. Viem, čo to je. A deti nemali by si vedieť, čo to je. Není to nič pre vás, deti. Koľko ľudí prišlo VIP? Vieš čo? Tu do jakej prdele som sa dostal zase. Koľko ľudí prišlo VIPčko? Asi 4? Asi 4, ale 4 sme aj rozdali, takže asi v pohode. Neboli sme takí, že sme iba brali, ale sme samozrejme ako rozdali. Som taká baganža, fakt dale. Tak. Teraz čo? Aha, jasné. To čo som spravil? To je zrada! Tam není portál! Ježe tam bude oné niečo, kde vyčarujem portál, chápeš? Tam nič není! Ja že si hovoril 5 alebo 4, jojojo, presne tak. Čo robím zle? Čakaj, že by som musel ešte vyššie vyskočiť? Okej, ideme na to. Ešte vyššie. Nie, to som nechcel. Toto presne som nechcel. Keď budem letieť do červeného, tak modrý portál musím vytvoriť tu. Tak. Oh, jama. Dvere nič. Asi nič, čo? Nič. To sa dá zistiť, či máš alebo nemáš VIP. Napíšeš do chatu. Napíšeš do chatu a tam ti napíše, či máš alebo nemáš VIP. Počkaj, to ešte vyššie mám skočiť. Kámo, ešte vyššie mám skočiť. Dívaj sa. Počkaj, to niečí. Ešte vyššie a sem. Z také, jasné, to je ten rozdiel, že som skákal odtiaľ to a teraz skáčem trošku z vyššia. A není tu nič, s čím sa dalo interagovať, ne? Není tu dedaný ani portál. Však Drax to nevadí, že to lúštiš, chápeš? Proste to ide. Tam sem portál a pomená to. Jo, bolo to tak. Nice. Ten pocit, toto hrať vo VR-ku, krcal by som. Ojoj. Nepáči sa mi táto rúra. O, dobre, sa mi... Tam je zahnutie vetra, vidíte to? Teplom. Pekne správne. Počkaj, prečo sa mi nejde dostať ďalej? Á, to musím preskočiť. Možno, že táto výška bude stačiť. Doriť, nebude. No. Ja som tak sprostý čet. To je hrozné. Fakt ale. To mi nedáva VR-ku. Markedania, grcal by som. Čakaj, no prečo som tu? Prečo som sem vstúpil? Nie. Počúvaj ma, ja musím vyletieť komínom. Idem sa zahrať na Santa Clausa, ale opačného. A Drax, opováž sa povedať, ako som to naozaj myslel.
Bolo to v pohode a rozdali sme a traja ľudia sú takí, že na hrane. Hey, over here. Come and grab me. No rails in the chamber. Juži, pardon. You ready for this? Welcome, ladies. Tu sme boli. Welcome to your demise. Let's get the ball and get to it. V VR-ku by to bolo zaujímavé, no. Strašne sa tam skáče a tak, no. Môžem otázku? Jasné, Lucy, poď. Už iba koľko dokonca? Lucy, myslím, že kúsok. Prečo sa znamená Drax? Pretože viem, že by si to tam hneď lupol, ako som to myslel. A dá sa to vysvetliť čierno. Chápeš, ako... A ja nie som rasista. I can't believe my Roomba is trying to kill us. Prečo spolkulivý obe, ak ste vražná, že tu len som veľa nebala? No, neboli aktívni. Lucy, mali sme call s modmi, budeme to teraz robiť pravidelne každý mesiac. A tebe môžem povedať, že si jeden z ľudí, ktorý si veľký adept na to mať VIPčku. Veľký adept. Ešte to není úplne, že to, ale že si hrozne veľký adept. Si strašne blízko k tomu, aby sme ti dali VIPčku. Lucy. My sa bavili s modmi, aktívnymi, pasívnymi, že čo je ako, kto má kto na aký názor. A takto. Alright, before we press any buttons, can you put me on this claw in the corner? I have an idea. Počkaj, kde ho mám odovzdať? A tu. Now that your hands are free, I say we give that button a little push while I explore this mech. That's one satisfying button. I told you not to press it! This button can only be pressed by authorized employees. That's it. Time to die. Vážim, je pravda, čo by som chcú... To pravda, na čo ich budú mať ľudia, čo sú proste mŕtvi? Jo, presne tak. Súhlasím, presne ako vravíš. Na mňa to je zbytočné. Ja proste... Akože... Tu mám kocku a tu potrebujem dostať na druhú stranu, nie? No, presne, Lucy, vidíme to úplne rovnako. Práve, že ja si to vážim. Chápeš? Ešte mám rád ľudí, ktorí... Ojoj. Kam mám ísť? Dobrý ti, mám 3 minúty. Páže, ma zabila. Turetka. Sorry, chat. While I explore this magnet, that's one satisfying button. I told you not to press it. Kam ísť? No však, ja tiež neviem. Ja čakám vždycky, kým mi to niekto napíše do chatu. Úplne rovnako, fakt nikdy. Tady nesem nejakou dobu, tak uvidíme, no, ale chápu, to ja súhlasím. Nie, Marketka, ty si nebola ani na zozname absolútne. Ľudí na vyhodenie, takže to vôbec nerieš. Ty sa nemáš čoho bať. Tam nejde o to, nie, to vôbec ako, babi, to teraz neberte, tak to nikto nemá čas tu byť furt. Hej, to je úplne ako jasné a prirodzené, chápeš? To vôbec nikto ako nerieši, ani vám to nikto nemá za zle. Tam idú, že sú tu ľudia, ktorí sa neobjavili, ty kokos, čo pol roka, vieš, tak to už bolo také, že... Podľa mňa si tú kocku mám zobrať, nie? Či nie? Ja neviem, kam sa mám dostať. Hore. Think these chairs are gonna save you? No, but the button might. What would we use the chairs for? I mean, I can ask you this. A mne sa stačí dostať na druhú stranu. Ide sem. Tu sa nás spraví portál. Takže ja musím vyskočiť sem. Počkaj, čo mám robiť? Tu bude nejaký easy pattern a ja som úplný tupec. Where
Mám iba nabrať rýchlosť. Jasné, som tupec. No, dobre, to som pokazil. Dobre. Tupecom! Ja som, že by takmer vždy, keď dlho alebo non-stop, ale tvoje streamy som minimálne zmenil pohľad na život v niektorých situáciách. Hlavne konečne niekto to ma baví, aj mi sympatický, takže som veľmi rada, že som na teba natrafila. Lucia, som veľmi rád, že tiež som na teba natrafil. Ja mám si 14 nezverejnených starých záznamov. Drax, pokojne zverejní. Tudy, díky za follow, šéfe. Vítam medzi námi, chcete príjemne užívaj. Hráme v finále Portal Revolution. Akáž to je jedna z Far Cry 6, čo som pacil víkendový maratón, tak to bolo free to play, aby som to nemusel kupovať. A stalo to za to? Prčíc. Nikomu, absolútne nikomu som nikdy z vás nepovedal krivé slovo. Naozaj proste, na stream, to není YouTube video, že si ho pustíš, pustíš si ho vo vlaku, ty koko, stiahneš si ho. Proste je to stream, kde potrebuješ byť fyzicky naživo, aby ten stream mal pravý ten vibe. A nikdy som nikomu nevyčítal, že nechodil na streamy, nikdy by mi to ani nenapadlo. Som rád, že chodíte, som rád za každú minútu a ľudia sa tu točia, sú tu veľa ľudí, ktorí chodili, už nechodia, takže si teraz hrozne vážim vás, čo ste tu a viem, že za nejaký čas proste buď sa vám zmení nejaká životná situácia, alebo si nájdete nejakého partnera, ktorý proste už nebudete mať čas chodiť na streamy, alebo proste, neviem, sa mne niečo stane, alebo sa rozhádame, stať sa môže absolútne čokoľvek. A úplne proste rešpektujem, je to úplne prirodzené, že človek časom proste na streamy prestane chodiť a je to úplne normálne a nikomu to nemám za zle. Ja som umrel. Čo mám robiť? Čo robím zle proste? Takto rýchlo ubehne. Lucy. A teraz si zober, Lucia, teraz si zober, že sme mali iba 3-hodinové streamy denne. Vieš, iba 9 hodín týždenne a teraz máme 15. A je to trošku cítiť, keď sme zmenili to, že nestreamujeme 3, ale 15, 9, ale 15. Je to trošku cítiť, že proste ten stream je dlhší, lebo proste keď človek streamuje iba pár dní, tak neviem, skúšam to a zatiaľ sa mi to páči, uvidíme, či to bude dlhodobo udržateľné a tak ďalej, no. Dobre, už vieme, jak sa dostať hore. Ale nedokážem dobehnúť k tomu tlačidlu. To nejde, jen tá jedna tureta posratá proste. Nikdy sme to nehali, nie, marketka, pohodičke, to ne, to proste streame, to je výsada streamera sa trápiť za rami. Dvakrát z toho 11 hodín Far Cry 6, takže v tom máš 22 hodín, a prešiel si to Drax, alebo niečo za 22 hodín. Ahoj Linka, ahoj. Si tu niekde, kde som sa? Nevyhodil púlku ani zdaleka. Nevyhodil som púlku. To nie je, VIPček je dosť. Ešte je komu dať VIPčka, len není, akože je aké dať VIPčka, ale ešte není komu, vieš, lebo proste nemôže to mať zase každý, lebo keď to budeme, každý nemá to hodnotu. Prešiel, za 22 hodín sa to dá prejsť. Si blázen. Dobre, Drax, si šéf. Dobre, čet, a teraz zapojíme mozog. Toto je stále otvorené. No ale kocku sem nedonesem, kvôli tomuto sprostému onemu. Čak, ja by som rád, ale je to zavreté. Ono sa to buglo. Ono sa to buglo, čet. Dobre, no, tak sa musím zabiť.
Alebo by som mohol prísť na to, že jak to vyčarovať. Tu je zem, kde môžeš niečo spraviť. Dokážem prebehnúť sem. Aha, poza. Musím najprv pozhadzovať tie turety. Dobre. Musím zabiť. GG. Už viem, musím preliesť poza, zhodiť hentu jednu turetu, potom zoskočiť a potom už ma nič nezabije. 14 nezranených záznamov, starých záznamov. Ako starých, Drax? Mám 5 minút na to, chat. 5 minút na to. Však ale keby sa nevykecávali, chápeš? Ja by som už išiel. Len tak hrozne dlho trvá, kým otvoria tú bránu, že si. Dá sa nejako zistiť, čo mám VIP? Máš ho pred menom? Cameron, máš VIP? Máš VIP, máš ho pred menom, Cameron, máš? Ty tiež, ty absolútne sa nemáš čo bať. Ty si vôbec nebola na zozname ľudí, ktorí by sa mali o niečo bať, takže buď úplne v pohode, buď úplne v chile. Think these chairs are gonna save you? No, but the button might. What would we use the chairs for? I mean, I can ask you the same about the buttons. Seem a little bit obsessed with those. Please put me down. Not functioning. I don't hate you. Who are you? Oh, som nedoskočil! Áno, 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 VIP je ten ružový označík, to... Áno, presne, to je VIP. Yes. We're halfway there. Two more stations to go. I should have never taught you how to push buttons. Oh, nice! That slowed the charge as well. Bought us some time. Come on out. Two more stages to go. To je ten označík, jojo, to je ten ružový označík, presne to je VIP. Čiže, kam mám ísť? No, you can't. Just give up trying. Nah, there's gotta be a way. You know what? Yes. I wanna see you try. Come on, fall down that pit. Ty kokos. Počkaj. Čo? Aha, tam mám ísť, počkaj, tam mám ísť. Čo? Zoberiem kocku, dám ju sem, tým si otvorím portál. Jo, chápem. Tu si idem zobrať kocku, tu si to stlačím, tu mi padne kocka. Tu vôjdem, tu ju hodím. A teraz čo? Toto dám sem. Ha? Jo. Ko to nie je ľahká, tak toto je finále, no. Čau, ahoj, ahoj, ahoj. Toto je finále, no, tak toto je trošku náročnejšie. Tak tá hra je iba o premyšľaní, ale v podstate je to... Využíva tu človek princípy logiky, fyziky, zotrvačnosť, čože v podstate fyzika, nejakú silu, odrazivosť a tak ďalej. Páže, tu sa nedajú robiť oné portály, tu sa tiež nedajú robiť portály. Tak, jeden mám. Tak. Druhú mám. Čau. Vyzni. Mám tretiu. A teraz čo? Teraz myslí, Skotos. Myslí. Potrebuješ sem skočiť. Odkiaľ skočíš sem? Tu. Vieš urobiť cyklus. Easy. Tretie chápadlo sme odpojili. Naspäť?
Remember that brain damage test we did, where you had to push a button? Turns out I was wrong. You must have brain damage. Why else would you do this to me? Don't listen to him. Kind of slept for that long. Se páči, jak se hádají. Já se snažím ho přežít. Mám 3 minuty. A nemám se jak dostat hore. Ježín. Co neviděl nebo. To jste neviděli. Pěkná reakce, pobavilo, to jsem rád, Matuško. Tam jsme se smiali viac. Joj. Joj, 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 joj. Chill. Because I'm just so brain dead that I need to stimulate my soggy brain with satisfying click sounds and tactile feedback. That's you, by the way, in case you didn't get it. Tak, jsem tu. Zraž čo? Kam se mám dostať? Čtvorka. Čo, prosím? Tam? Nepřišel jsem odtiaľ? To je rád, že nevíš, kam máš ísť. To isté znovu mám spraviť. Len teraz by som ten portál dal. A, Jožin. Tu je niečo, čiže keď poletím niekam. Takže naspäť. Naspäť sem. Hodím, získám kocku. Idem sem. Položím. Skočím. Dobre, to som v ryti. Ne, niečo som spravil zle, čet. Vážne, niečo som spravil zle. Prečo som to odentiaľ nespravil? A, ono to vidieť. Tak, a teraz mi stačí čo? To isté, čo vtedy. Dobre, čec, to nedávame. To nestihnem. Toto sem, i sem jumpnúť. Teraz tam mám portál. Sem dám modrý, zoberiem si kocku, sem vojdem. Dám sem kocku. A teraz toto sem. A hen tam, ale tam sa nemám jak dostať. Počkaj, tam je to niekde, že? Budem dostať na druhú stranu, ale... No, hen tam to je. Tam, a tam sa nemám jak dostať. Ty kokos, to je na prd toto, no. To je na prd. Koľko mám času? 43 sekúnd, to je GG. To som poserenkal, dobre. Tak teraz by som mal vymyslieť, čo mám spraviť. Tam portál a mal som skočiť z akej výšky niekam? Asi nemal, čo? 5.8.22? Nice. Tak ďakujem, že patrím medzi VIP, teda že si mi ponechal. Vážne, kamerom chodíš do chatu, píšeš, plníš všetko, čo má VIPčko robiť. Chodíš, píšeš, si milá, rozumieme si, robíš všetko. Chodíš často, chápeš, a dlho. Co budú v rok, čo som odišla moja milá, ona stará malá. Chcel som len toľko, že ti ďakujem za to, že som mala smutné chvíľky a prišiel som sa na stream, tak si ma vedel vždy pozbudiť. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, vážim si to. Kamera, mám starú mamu a viem, čo to bude pre mňa znamenať, keď odíde. Akorát včera v noci, keď som ležal v posteli, Eli by ti povedala, som nad tým premyšľal. Takže úplne ti rozumiem. The murderer's move today. Pathetic. Som stratil zbytočne veľa času. Tu sú tie turetky, že áno. No a teraz. Ona ostala stať, aha. Ale som hrdý na svoje 2 minuty, čo mám na hlavnom účte. Jo, chápem. Aspoň, že nemusím na začiatku učiť. Buďme rádi za to. Je to zložité, ale toto je finále, takže to býva vždy celkom premakané. Oh, a
No a teraz ja potrebujem. Ona henta Tureta ostala stať. Ja že som mu zhodil. A ona ta ťava ostala stať. Ach, beda. Strašne, fakt. Čo má holka, ja, keď ich vidím? Jak na svoje dve minuty? Jak to myslíš? Tak, a teraz potrebujem. Čo potrebujem? Tu sú portály, to sú na tie turetky, dúfam. Neviem čo to. Potrebujem sa dostať sem. Nedoletím tam, podľa mňa nemám ako. Tá trampolína ma odpali do prdele. Takže niečo mi napadá, je ten vír. Čiže ten vír potrebujem dať tu a tu. No, čiže tu si musím nehať. Ale tam nevidím. A oni podľa mňa to schválne dali, že tam nevidím, vieš? Čiže niečo je inak. Niečo je zlé. Poraď mi! Idem sem naspäť. Som tu, hej? Som tu. Kedykoľvek sa ešte môžem vrátiť naspäť. A už nemôžem, lebo som dal zlý portál. A portál ide vyčarovať odtiaľto. Tak to je všetko, nie? To je malo stačiť, nie? Či mi niečo nedochádza? Dáš sem. Tu si nechám portál. Preletím. Idem sem. Dám si portál. Pôjdem sem. Počkaj, pôjdem sem. Dám sem. Ja potrebujem sem ešte raz doletieť. To nemám ako, ale. Nemám jak tam doletieť ešte raz. Chápeš, tu nechám toto. Pôjdem sem. A teraz potrebujem čo? Chápeš, teraz sem vidím. Vyčarujem tu portál, ale potrebujem vyčarovať portál, doskočiť sem. Ježiň, ja viem. Asi viem. Modrý. Tu není kde urobiť portál, že není. Skočím sem a potrebujem kocku. Nie, to nedám. Nemám ako. Nemám ako. Potrebujem sem dať kocku, aby šiel ten vír. A tú kocku si sem nemám jak zobrať. A keď mám zas kocku, už sa sem nikdy nedostanem. To nemôže byť tak ťažké, čo? Skill check. Luky, no držím palce, že? Držím palce. Šialenec. Na čo tu je toto, táto modrá ona? Tu je na niečo táto diera v tej stene. Na niečo tam je. A ja neviem na čo. Tak toto nedáme čet, ešte raz sem preletím a idem pozrieť, na čo je tu toto. Na čo je tu toto? No, viem skočiť pre tú kocku. Hej, to není problém, pre kocku skočím, hej. Kocku sem zoberiem. Dám ju sem. Možno viem. Možno viem. Viem, koľko mám času. Turiti! Už som na to prišiel! Už som na to prišiel! Už som na to prišiel. Už to mám. Teraz. Vierna. Vierna. He's in quite the murderous mood today. Dívajte. Vidíte, čo mám hra? Kde mám žus? Toto je tá songa, ktorú som potreboval počuť. I'm not talking to you.
Toto je ta songa. Tam máš dolu takú tú odmenu v čete. Song request a napíšeš názov. Aha. Dobre. Nepomohlo. Dobre, takže takto nie. Ježin tu je. No počkaj, to mi nepomohlo. Dobre, neviem. Exit. Neviem, jak sa tam dostať. Reálne neviem, jak sa tam dostať. Viem. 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 Musím padnúť a vyletieť. Link zo Spotify? Môže byť? Môžeš poslať link zo Spotify, to stále ostáva. Viem. Hentým, tým modrým sa mám iba vyniesť do výšky a následne spadnúť. Čo tam mám za portál? Tak, sem. A teraz modrá. Vyniesem sa sem, týmto sa vyniesem hore a jak budem padať do toho istého, tento modrý odčarujem, padnem a z tohto vyletím, doletím tam. Takže to stačí načasovať. Stačí to správne načasovať, spadnem do červeného a vyletím z tohto. Čo prosím? Čo sa stalo? Kam som vyletel? Povedz mi, čo sa stalo? Čo sa stalo zle? Čo sa spravil zle? Ja to furt nechápem. That's you, by the way, in case you didn't get it. Ja som ho dal v nejakom zlom smere alebo niečo. Ten portál. Nie, ja som dal... Nič. Nesprávna, že... Ale ja som práve, že letel do zlého smeru. Do zlého smeru som proste letel. Clueless, Halo Filip a dosť. That's you, by the way, in case you didn't get it. Oh, I got it. Don't worry. I'm not talking to you! Čo som spravil zle? Ja to vidím, že vysilčíš, padneš a vyletíš z tohto.
modrý je zdrojom. Že modrý nesmiem posrať. Ježiň. No offense to you, test subject. Just the reality of the situation. I'm not even gonna respond to that. I mean, she's the only one of us who can press buttons. I don't have hands either. Jak se zbavím jen té hnusné turety? Tam je ďalšia. Počkaj, počkaj. You did it. I did it. Yes, you did it. You shattered my dreams of rebuilding my home. Are you happy now? Proud of yourself? Look. We also want the best for Aperture. Kde teraz naspäť? Nepadol z zlého portálu? Ne. Ja som mal zlú pula. Mal som zlú polaritu. Jeje. Môžeš poslať aj link aj názov, Cameron. Nula smrti. Nula smrti, jeje. Teraz bez hitu? Hneď by som šiel chat, ale nemyslím si úplne, že by vás to bavilo. V akej dimenzii, jak nula, GG, good game, dá sa to vypnúť ako? Nejde mi to vypnúť vôbec. Nejde to vypnúť, dám escape a iba to smavne. Máte epileptický záchvat? Super. Well played. Ešte raz to chcem určite ísť a chcem všetky achievementy. Hej, to bola hra na pár hodín, keď vieš, čo máš robiť. A určite chcem všetky achievementy úplne do jedného. Stopro. Easy win, presne tak, ale neviem, ak sa to vypína. Si nejde to vypnúť, chápeš? Nejde s tým nič spraviť. Idem po sluchatka. Drahý chat. Bola jasná dohoda, dohráme portál, ideme DVDčko. Portál dohratý. Ideme DVDčko. Deal je deal. Neviem čo s tým. Asi to iba vypnem. Alebo počkám. Počkám, čo keď na konci ešte niečo. Ale F4. No to hej, len počkám, či na konci niečo, neviem, šermu. Určite chcem 100% achievementov. Handbrake? To poznám, ten software. DaVinci Resolve? Nice. Adobečko nespolupracovalo. Bolo počuť to pukanie. Thank you for engaging this interactive experience. Bolo to epické. Epické. Najlepšie. Ešte niečo? Hi. Hello. Ahoj. I didn't think you ever told me your name, did you? Look, I'm recording this on the off chance that you actually survive. You were badly wounded in the eruption. I tried what I could, but I've never seen anything like it.
I'm a neuroscientist, all right? My expertise starts and ends at brains, not bodies. Look, the best I can do right now is to put you in stasis. It might help you heal, but yeah, it's not looking good. I'm sorry, okay? I don't know what to do now. The spire is broken, so we're just stuck on the moon. I guess this is goodbye. For now. Just for now. Take care. Nice. Nice. Pekná hra, chat. Pekná hra. Back to bed. Ach, je vem. Pozrieme si achievementy. Koľko ich nemám? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem achievementov. Smear your dirty fingers over aperture beautiful glass. To vôbec netuším, kedy som mal robiť. Solve the chamber 6-2 twice, to vôbec netuším. Asi znovu to mám prejsť celé. Deplete the gel. Miň všetok gel v 4.11. Prejdi 5 jednotku bez zničenia turet. Ani jednu turetu nesmiem chytiť. Umy sa pod gelom, tam kde ťa gel čistí. Kompletne 4-9 bez zničenia turet. Deplete the converter supply of weight storage cubes. Deplete je min, nie? Deplete. A najdi v 4.11 endless loop. Keby sa dalo zahrať 4.11, tak idem, ale musím to hrať celé. Takže na budúce zahráme a tieto achievementy iba dáme. Celé. Hej? Na budúce niekedy. Díky, že ste kúkali. My ideme zdraviu na YouTube a my na Twitchi ideme hrať Dead by Daylight za Killera. Takže pozrite si ďalšie záznam z DVDčka, kde hrám za Killera. Asi 98 part. A presne tam už budem hrať za Killera. Takže tak. Alright, Krea. Sures.